Čaute ľudia, moje meno je Banana a vítam vás pri mojom úplne prvom videu z hry Agario. Táto hra je po celom svete známa, tak som si povedal, že prvé video môžem natočiť z tejto hry. Moje meno bude Richido, môžeme si dať napríklad aj nejaký skin. Skiny vlastne máte za levely, keď dosiahnete 10. level, dostanete tento úplne prvý fly. Ak budete mať, neviem, sa mi zdá, že asi 15, tak dostanete Spider a 20. budete mať tento Lizard. Mne sa strašne páči, tak si ho dám a ideme na to. Takže toto videjko bude také kratšie, lebo toto je vlastne video, kde sa chcem uistiť, že všetky programy fungujú. A preto bude toto video také trošku kratšie a zoznamovacie. Takže ja by som vám chcel oznámiť, že na mojom kanáli budú hry napríklad ako Agario, Minecraft, ako všetci poznáte dobre, alebo potom ešte aj na Xboxe budem natáčať a tam budem hlavne natáčať hru The Crew. Teraz mi tu niekto píše, ale to ma teraz nezaujíma. Takže niekto nás ožral, to nevadí, ideme od znova. Toto videjko bude možno tak 5 minútové, lebo chcel som sa pri nejakej hre s vami zoznámiť. Takže budem veľmi rád, keď dosiahneme nejaký počet odoberateľov. Ak dosiahneme napríklad 10 odoberateľov, tak spravím nejaký špeciál s mojím známym kamarátom. Sližo TV tiež natáča. A budem veľmi rád, ak by ste mi dali aspoň tých 10 odoberateľov. Budem veľmi potešený a budem vidieť, že niektorým sa aj moje videá páčia. Takže ak by sa vám aj toto video páčilo, kľudne môžete dať like, mňa to len poteší. A potom samozrejme, že niekedy potom by som chcel natáčať aj rôzne vlogy. Chcel by som natáčať aj vlastne o mojom živote, čo sa deje. A chcel by som v prvom rade natáčať pre vás tie videá, budú vychádzať možno 2-krát do týždňa. Neviem, videá budú možno tak 20 minútové alebo 15 minútové, neviem ako budem stíhať podľa toho. Budem vás informovať aj vlastne o všetkom tom, že kedy budem čo natáčať. Ostatné veci vlastne ako to, že čo budem natáčať a rôzne veci iné, cez čo natáčam. Môžete sa vpýtať, kľudne rád vám na to odpoviem, nemám problém. Potom chcel by som ešte vás poprosiť, nemusíte písať nejaké blbosti do tých chatov. Ja také debiliny ako vy tam napríklad budete písať nejaké, tak to ma vôbec nebude trápiť. Ja vám niečo na to napíšem a proste neriešim takých ako napríklad niektorí ľudia, nepochopím ich, ako môžu proste tak do chatu, kde sú aj ostatní ľudia, tam nadávať. Tomu nepochopím. Prosím vás, ak by ste boli takí ohľaduplní a nenadávali v tom čete. Tak a toto videjko už pomaly budem musieť aj končiť. Ak sa vám toto videjko páčilo, môžete dať like alebo poprípadne odber. Ak sa vám nepáčilo, tak viete, čo môžete spraviť. A majte sa fantasticky.